meno je Michal Gburík a v tejto lokalite bývam posledných 30 rokov. Ako sami dobre viete a každý Novovešťan to vidí, tak prístup k našim činžiakom je katastrofálny. Voláme sa síce, že námestie, ale s námestím ako takým to nemá nič spoločné. Je to bohapustý prechod cez park, rozrytý, ktorý keď prší, tak sa nedá prejsť, lebo je všade plno vody, veľké mláky. A keď neprší, tak zase je tu sucho, práši sa a máte špínu, bordel v podstate za každého počasia. Tieto činžiaky stoja od roku, keď sa nemýlim, 1956. Tá prístupová cesta sa nie že neopravovala, ale tu žiadna prístupová cesta ani nie je. To nie je čo opravovať. Prístup v podstate vznikol tým, že ľudia ako si kúpili prvé auta a začali jazdiť ku svojim činžiakom. A my od mesta požadujeme bazálnu základnú vec a to je tvrdý prístup. Tvrdá komunikácia mestská takto. To znamená vyasfaltovať to? Urobiť niečo s tým. Horšie je to počas veľkých búrok. Áno, ako som povedal, vrajím, sú tu veľké mláky. Veľa vody všade a keď vystúpite z auta, tak v podstate si rozmýšľate, že kde to auto zaparkujete, alebo nie, kde vystúpiť, lebo všade je plno vody. Najviac nás z celej situácie je najviac iritačné to, že každým rokom je nám sľúbené, že sa to bude riešiť. A každým rokom od roku 1956 počúvame tú istú pesničku. Viete, keby sa v meste našiel niekto, kto by mal odvahu a povedal by, nie, nebude sa to riešiť, zasype vás tu, zalie vás tu voda, tak je to fajn. Ale každým rokom nám sľubujú a sú to také vzdušné zámky. Mm-hmm. Odpoveď je, že áno, na budúci rok, teraz nie sú peniaze a na budúci rok určite budú. Mm-hmm. No ale viete, keď vám to opakujú od roku 1956, tak nie je vám to dvakrát príjemné. Tak, po petícii, žiadosti, urgencii sa zanášalo nespočetné množstvo. A stále nie je nám povedané, teraz nie sú peniaze, budú na budúci rok. Najviac ma to mrzí, že ja som poslednýkrát odnesla pánu Našťakovi tú žiadosť, áno, ale on to slúbil, ale nejaká pani inžinierka to zonačila, že sme tam v kovej zóne. To znamená čo? Jak sa to povie? Vykopí a toto, lebo čo, ak tu niečo je. Ako nejaké archeologické nálezy? Áno, niečo také. A to bolo koniec. Niekedy, za dávnych čas, sme vybavovali stále, lebo kolegyvin manžel robil na OSP, opuženie Bohy, tak nám každý rok priniesli tu aspoň kamienky a sme si to vysypali, aby sme si to pekne rozhrábali. Za tejto éry raz boli kamienky. Nič viacej. Nám chodia aj autá, ktorí idú k lekárom, lebo na parkovisku je plné, prídu aj tu, jedna vec. A druhá vec, keď je prašná cesta a vám tu príde nákladné auto, chcú sa tu otočiť, tak to máte nielen auta, ale všetko, aj byť pomaly prachu. To by som prijala, aby tu prišli, aby to videli. Ja som prišla tuto bývať, že som chcela ošetriť svojich rodičov. Som bola profesorka, som učila na škole a vždy po škole už som nestihala domov, tak som chodila tu. Tak ako oni sa stiažovali a ja som takisto musela s chorým otcom, 95-ročným, proste tlačiť na vozíku, kde mi museli pomáhať a sa nedalo prejsť. Je to pekné, že sme začali trošku aj s kvetmi, aj s úpravou, že by sa trošku to dalo, ale mesto neurobilo preto nič. Nesnaží sa urobiť nič. Na tie výzvy a tak ďalej, že by niečo nám pomohli, že by nám aspoň dali tie chodníky do kopy, my si to už potom prispojíme, ale robíme naozaj to tú výzdobu tých kvetov. Všetko, čo je tu, je práca iba týchto ľudí, nič viacej. Ale že tu sú autá, že niekedy je tu pred autami bitka, pretože nie sú tu naši a obsadí mu miesto, je tu taký krik, že sa tu nedá vydržať. Takže potom nech konečne prídu tu vyriešiť a povolenie nech dostanú iba naši ľudia. A nebude hádka, nebude nič, lebo oni to využívajú tým, že si nechcú zakúpiť a robia tu na poliklinike a nechcú si zakúpiť lístky, tak tu, čo sa dá, bola polícia, postavali pod tieto stromy a tak ďalej, neuvoľnili cesty, nedajú nič, lebo sa vám zasmejú do
tváre a idú, odídu preč. Tak, je to aj také tichšie miesto, no len bohužiaľ nám chodia tu cudzí a tým pádom vám ešte cez okno vyplazí jazyk, alebo ti zrobí, že môžeš ísť, kde chceš a tak ďalej. Takže taká je situácia a tá situácia sa bojím, že sa vyhroti. A s týmto navrhovaným riešením vy v poriadku, ako to vnímate? No, s navrhovaným riešením sme relatívne spokojní. Tešíme sa, ako to celé dopadne a ako sa situácia vykryštalizuje v budúcnosti. Super. Tešíme sa na ústretový prístup mesta, ktorý vyvinie maximálnu snahu, ktorá sa preklopí do toho, že námestie SNP bude vyzerať ako námestie. Dlhodobá požiadavka občanov je aj z našej strany, zo strany úradu, akceptovateľná. Len sa pohybujeme v rámci našich možností. To znamená, že územie, ktoré slúži dnes ako spevnená plocha pre parkovanie obyvateľov, nie je plnohodnotne k dispozícii mesta. Proste sú tu rôzne majetkoprávne pomery, ktoré mesto dlhodobo rieši a s väčšími a menšími úspechmi sa nám to darí. V plochách robí len stavebné úpravy, ktoré zodpovedajú charakteru bežných výdavkov, čiže nie žiadne trvalé stavby. Ponúkli sme občanom, tak ako aj v predchádzajúcom období, že tieto spevnené, nespevnené plochy opatríme novým štrkovým povrchom, zhutníme to, tak aby to mohlo do času, kedy sa tu nájde definitívne riešenie a nájdu sa aj finančné prostriedky pre definitívne riešenie, aby to dovtedy vydržalo. Nerad by som rozprával o konkrétnych čiastkách, ale je ťažko sa dohodnúť s majiteľmi pozemkov na odpredaji tejto časti v centre mesta, atraktívne podľa nich pozemkov aj časť. Táto časť sa nachádza v ochrannom pásme pamiatkovej zóny. Kolegovia z oddelenia výstavby spracovali dokumentáciu pre územné konanie, kde rieši sa dispozičné riešenie tohoto všetkého, kde sa k tejto problematike okrem dopravnej polície, dopravných žierov vyjadrili aj dendrológovia, lebo sa nachádzame v mestskom parku, ktorý má určitú hodnotu a ktorý či už dnes sa využíva alebo nevyužíva, má svoju hodnotu, ktorú v budúcnosti naše generácie, čo prídu po nás využívať, by mohli. Mm-hmm. Bolo 7 navrhovaných alternatív, z 7 alternatív kompromis, taká nejaká rámcová dohoda medzi mestom, občanmi, dopravnou políciou a v tomto prípade aj pamiatkármi bola. Čiže máme navrhnutú alternatívu, ktorú by sme chceli presadiť do realizácie, ale tie kroky, ktoré tomu predchádzajú, ktoré som pred chvíľou spomínal, to determinujú. Úprava je, že do tohto územia donesieme nový materiál, nový štrk v takej príslušnej frakcii, ktorá je zhutniteľná. Zhutníme to, zvalcujeme to a aby táto štrková cesta zhutnená mohla slúžiť obdobie do definitívneho riešenia. To znamená za sezónu? Máme rozbehnuté rôzne iné aktivity a predpokladám, že do zimného obdobia by sme to vedeli stihnúť.